Dobrý deň, vitajte pri sledovaní noviniek kampane číslo 9. V tomto katalógu nájdete jednoduché skrášľovacie tipy a triky, ako sa upraviť za pár minút, navyše za polovičné ceny. Dnes začneme trochu netradične, multifunkčnými letnými šatami. Sú z vysokokvalitnej vzdušnej látky. Po vypratí si zachovajú svoj tvar i farbu. Môžete ich nosiť na 7 spôsobov. Pri nákupe z katalógu za 20 eur môžu byť vaše len za 14,99. Keby bolo dnes teplejšie, určite si ich oblečiem. Ideálnym letným pomocníkom sa pre vás stane naša ďalšia novinka, skrášľujúca sara s ovocnými výťažkami Love Nature. V praktickej škatuľke objavíte hneď 3 zázraky pre osvieženie, hydratovanie pleti, ktoré ju rozžiaria a regenerujú. Ako prvé použite oranžovú tubičku s jemným marhuľovým peelingom, ktorý odstráni odumreté bunky. Obsahuje prírodný výťažok z marhuľ, ktoré znamenajú skutočný prínos pre vašu pokožku. Taktiež obsahuje jemné prírodné čiastočky, ktoré odstraňujú odumreté bunky. Vaša pleť po jeho použití bude jemná a zvláčnená. Druhý výrobok, ktorý by ste mali z osady použiť, je vyhladzujúca penová maska z čučoriedok. Čučoriedka napomáha procesu obnovy pleti, jej vyhladenie a zvláčnenie. Obsahuje hydratačné cukry, ovocné kyseliny a vitamíny. Maska poskytuje pleti antioxidačnú ochranu, hydratáciu a zjemnenie. Tretím produktom je chladivý gel z melóna, ktorý osviežuje a hydratuje. Pre extra osvieženie vložte gel na pol hodinu do chladničky pred použitím. Melón pokožku hydratuje a zároveň vyživuje pomocou mastných kyselín zo semien. Celá táto sada je ideálna na leto so svojimi prírodnými osviežujúcimi ingredienciami. Zoberte si ju aj na dovolenku. To, ako voniame, je veľmi dôležité, a to najmä v lete, kedy potrebujeme vôňu plnú života a energie. Keďže sa naša stálica medzi vôňami, voláre, už dlhé obdobie teší veľkej popularite, inšpirovala sa ňou aj naša novinka Voláre Forever. Táto parfumovaná voda je stelesnením čistoty a krásy bielých rúží. Práve biela rúža je obľúbeným kvetom miliónov žien na celom svete. Vôňa sa otvára svetlými tónmi ružového grefrujdu, maliny a lístkov jazmínu. V srdci vône je kytica bielých rúží a slnečné kvety. Vôňa postupne prechádza do akordov malín v cukre, kašmírového dreva a bieleho pížma. Vôňu vytvoril parfumér Vincent Schaller, ktorý má dlhú povesť v jemných parfumoch. Svoju inšpiráciu nachádza na cestách, v gastronómii a v prírode. Je tvorcom svetoznámych parfumov a pre Oriflame vytvoril Amber Elixir a vôňu Majeret. S parfumovanou vodou prichádza na horúce letné dni aj guľvočkový antiperspiračný dezodorant, ktorý je taktiež novinkou kampane 9. Určite budete so mnou súhlasiť, že aj muži potrebujú kvalitné prípravky na pleť. V katalógu 9 im takéto dva nové produkty prinášame. Produkty Nord for Men Sensitive sú určené na citlivú mužskú pleť. Upokoja ju, poskytnú jej ochranu a zabránia nepríjemným pocitom. Podráždená pleť sa stane minulosťou a vy sa budete môcť sústrediť na dôležité veci v živote. Extra vyživujúca pena na holenie má hydratačné zložky. Umožňuje dôkladné, jemné holenie a zároveň bráni pred porezaním i vysušením alebo napnutím pleti. Je dermatologicky testovaná. Upokojujúci krém po holení má chladivý efekt. Okamžite bojuje proti vysušeniu a napnutiu pleti. Poskytuje jej dlhotrvajúci pocit pohodlia a 24-hodinovú hydratáciu. Oba produkty obsahujú kvalitné zloženie z aloe vera a komplexom Arctic Pro Defense s výťažkom rozchodnice rúžovej. Na strane 74 a 75 vám ponúkame krásnu kolekciu minimalistických šperkov s nádhernými tyrkysovými ozdobami Nautica. Perfektne sa hodí k jednoduchým džínsom a tričku, ale aj k slávnostnému letnému oblečeniu. Stačí, ak si pery naružujete červeným rúžom a budete neodolateľná. V kolekcii sa nachádza náhrdelník, náramok a prsteň. Neprehliadnite skvelú cenu kompletnej kolekcie. Nežná romantika. S kombinovaním pôvodných pastelových farieb s očarujúcimi kamienkami a zlatistými tónmi vytvoríte romantický minimalistický vzhľad s luxusným nádychom. Reč je o sade prsteňov Luisa. Náušnice Luisa sú vkusné so živicovými kamienkami nežnej fialovej farby. Doplňte nimi váš odev do práce alebo rozžiarte vaše večerné šaty. Nákupné tašky vrecovitého tvaru slávia svoj veľký návrat túto sezónu. V Oriflame sa snažíme, aby ste boli trendové nielen v líčení a starostlivosti o pleť, ale aj v móde. Preto v katalógu 9 nájdete jeden z najnovších trendov vo fashion svete. Ide o tašku Luisa, ktorej vrecovitý tvar a charakter nákupnej tašky rozhodne idú s dobou.
Kabelka má kožený vzhľad a modernú pastelovú farbu. Veľkým plusom je vnútri schované vrecúško na drobnosti a cennosti. Slnečný šild so zlatistým slameným panelom, slnečnou clonou jantarovej farby a bronzovým okrajom by mal byť súčasťou každodenného letného šatníka. Na strane 79 vám prinášame inšpiráciu z módnych mall, a to kombinácia námorníckého a športového štýlu v kolekcii Nautica. Moderná kabelka na rameno je doplnok z imitácie bielej kože s hadím vzorom a kontrastným tkaným čiernym popruhom. Pôvabná šatka z polyesteru s námorníckymi pruhmi je v modernom prevedení. Naša nová pleťová kozmetika Novage sa rozrastá o ďalšieho člena. Je ním denný krém Novage Day Shield s faktorom 30, ktorý predstavuje modernú starostlivosť o pleť. Tento krémik je veľmi ľahký, nelepí sa, vynikajúco pomáha zabraňovať starnutiu pleti v dôsledku UV žiarenia. Nesmie chýbať medzi produktmi pravidelnej starostlivosti o pleť, najmä počas leta. Prostredníctvom UVA a UVB filtrov poskytuje krém vysoký stupeň ochrany proti starnutiu pleti v dôsledku poškodenia slnečným žiarením. Ľahko sa vstrebáva, zanecháva pleť na pocit príjemne hydratovanú, hebkú a vláčnu. Molekuly kyseliny hyaluronovej pôsobia ako špongia a pomáhajú udržať vysokú hladinu vlahy v epiderme. Zložky z dvoch rastlín rozjasňujú pleť a zjednocujú jej tón. Tento krém aplikujte ráno po bežnej starostlivosti o pleť. Ak je potrebné, naneste ho na pleť opakovane aj počas dňa. Zvláčujúci balzam na intimné partie Feminel Special Care má jemnú receptúru s vyváženým pH. Je určený na každodenné použitie. Upokojuje a hydratuje intimné partie. Redukuje nepríjemný pocit suchosti po voskovej depilácii alebo holení. Zabraňuje zároveň zarastaniu chlopkov a znižuje tvorbu červených škvern. Je dermatologicky i gynekologicky testovaný. Okrem prírodnej kyseliny mliečnej obsahuje aj zjemňujúci komplex s pantenolom a bisabobolom. Ak používate skvelú kolekciu na nohy Feed Up, určite na ňu nedáte dopustiť. V katalógu 9 prichádza ďalší nový krém. Je to osviežujúci krém na nohy s dezodoračným eukalyptovým olejom a výživným bambuckým maslom. S krásou úzko súvisia aj zdravie. A preto mám pre vás skvelú ponuku z nášho programu Wellness by Oriflame. Je určená pre všetkých poradcov a platí na kampaň 8 a 9. Vytvorte nové vernostné programy a dostanete úplne zadarmo mixer Russell Hobbs s drvičom orechov. Ak bude niektorý z vernostných programov zrušený, bude mixer naúčtovaný za 25 eur bez bodov. Ponuka sa násobí. Mixer Russell Hobbs je perfektný na vytváranie lahodných smoothie, koktejlov, nápojov i osviežujúcich letných drinkov. K mixeru sú dve prenosné 600 ml uzatvárateľné fľaše a drvič orechov. Mám pre vás vynikajúci recept na letné smoothie. Pridajte lístky špenátu, jeden banán a jednu hrušku s trochou vody do mixera a pomixujte. Môžete pridať aj napúčané semienka chia alebo rozdrvené mandle a máte skvelý nápoj. Ak máte radi sladké, pridajte jednu lyžicu medu. A práve na takéto lahodné nápoje je skvelý tento mixer, ktorý musíte mať. A teraz si môžete pozrieť ďalšie recepty na chutné a zdravé koktejly. A to je z mojej strany všetko, už aj slniečko nám zapadá. Ja vám prajem krásne a úspešne strávené chvíle nasledujúcej kampane. Dovidenia.